prečo si týka s Vladom? To ma, ako, ma trápi. Ja ti potom poviem. A prečo nepozerá Inkognito? Váš život by bol o mnoho pestrejší, veselší, bohatší. Takmer 500 epizód máme za sebou. A teraz už, keď prídete napríklad v Amerike do podobnej panelovej show, môžete povedať, že ste účinkovali v slovenskom Inkognite, keď sa budú pýtať náhodou. Miško, no? Myslím, že priezvisko je Svátková. Nie. Ako Sviatok, také niečo, áno. Nemyslím si. Miško, pýtaš sa. Áno, účinkoval napríklad aj v niektorej z Bondoviek. Áno. Táto dáma, ktorá poctila... Tom ti hovoril, že sa to opýta. Nás to nesmierne mrzí, len... Áno, krásna blondina. Ja to dám, tým, Bondovke sa... hrala. My naťahujeme čas teraz. Počúvaj, Vladina, Vladina. Počkaj, tak to teraz má, normálne má... Ja toto. Som si to podľa slova... Vladina čo? Kladina. Nie, pardon, pardon. Nie, podľa slova Hladina. Počkaj, podľa nie, počkaj. Hladina. Volá počkaj. Sa Vladina. Vladina Svátková? Ale áno. Vladina to je... Ona zase, má také meno, áno. Ale zase iná herečka, nie? Či tak, nie? Ale na to ja myslím. Teda... Ako často? Od včera v kuse. Dobre, je krstné meno nášho tajného hostia Vladina? Nie. No, ja nie? Nie. Ja myslím inú herečku, bracho. Úplne. Dobre. Úplne Vladina iný. Neučinkovala... Úplne iný James Bonda. Marian, počkaj, tak. Tiež Marian, schovaj ma, prosím ťa. Aspoň, Vlado, aspoň ma povedz, aspoň má úsmev na tvári? Má, no, baví sa na vás. Nie, tak počkaj, nie, Vlastina. Ale už ty prestaň. Alebo niekoho iného. Marian, áno, nech sa ti páči. Dobre, tak ja sa opýtam, padlo toto meno? Už tu tak padlo to meno? Áno, padlo tu. Tak to je Vlastina. Do toho nejdem. No tak ale... Ale a ja čo už... ti iné zostáva? Dovolte, aby som sa opýtal, je vaše meno Vlastina? Áno. No. Ho! Ha! Pardon. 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 Wow. Čo to vedel, že to je. Jedno máme. Jedno a je. A priezvisko som tiež dokázal pokaziť. Je to priezvisko súvisiace so sviatkom trebárs? So slovničkom sviatkom? Áno, je. Tak Vlastina Svátková? Je to tak, áno! Dobrý večer. Ja sa ospravedlňujem. Ale dobré. Bože, veď vy ste hrali v Bondovi. Áno. Ja si to pamätám. Jasné. Ja som vás videl. A hrala aj vo filme Gangsterska. Môj príbeh. Áno, ale teraz naposledy taký vzťahový film. Taký čierno-bielý. 7 rokov v debete. Môj príbeh, nie? Môj príbeh. Nie, na ten myslím, ja si spomeniem. Ja neviem, kde som hrala. Ženy v pokušení. Aha, tak to už je dávno. A to už je viac ako 5 rokov? Nabalovala ďalšia hollywoodská produkcia? Teraz. Nabalovala sa ďalšia hollywoodská produkcia potom? Áno, áno. Áno? A to ma zaujíma, že čo nastalo potom, lebo Bondovka to je po celom svete a tam si všimne človek úplne každého a je to taká celkom čest. Ako často sa ťa pýtajú na Bondovku? Stále. Kto sa ťa potom opýta? Čo si mala na večeru? Na večeru sa ma nikto nepýta, ale... Budem originálny trošku, daj raňajky. Raňajky, vo vlaku nič. Ja, čo obed trebárs? Obed vo vlaku, to som tiež stihla šalať zo. Chodíš, hollywoodská herečka chodí vlakom? Ale na streche, s Bondom. A ja takto... Tak to mám najradšej, hej. Alebo medzi tými vagónmi. Medzi vagónmi. Teoreticky by si mohla tak, že tie vagóniky pridržia. My sa poznáme totiž to z nového bývania, lebo my sme... Z Nového Zelandu. Pred Vlastinu sme hľadali v Bratislave nové bývanie, ale to už bolo dávne. To už bolo, to som bola tehotná. Áno, a teraz má dcerka, alebo si... Troch synov. Syn, a koľko už má? Podľa toho budem vedieť, keď som ťa videl naposledy. 5 rokov. Pred 6 rokmi. Čo sa zmenilo od vtedy všetko? Bon. Tak som dvakrát rozvedená, a to je asi také najzásadnejšie. A daj to príjemnejšie. Lebo viem, že už teraz máš oveľa krajšie Ale mám obdobie. Sa krásne, naopak, mám Aj sa krásne. Aj ti to je vidieť na tvári, naozaj. Mám Stále sa... v Prahe? Stále v Prahe. Neťahá ťa to na Slovensko? Ťahá. Ale nie vlákom len tak, že by si, že treba, že by si sa... Ale musím nazbierať kontakt. Dajme tomu tú usadila, lebo tie ponuky za tebou stále chodia, nie? No, tak ty, nie, dobré, ja pohode. Už... Stačí jeden kontakt, ja myslím. Vlastne, a po tej Bondovke teda nasledovalo čo? Tak keďže to bol môj prvý tak film... Tak to vieme vám. Hej, tak vlastne všetko. V tým to začalo. To bol úplne môj prvý film. Že pridružili sa ďalšie veci a... Nie, na základe toho. Vždy casting a keď som ho vyhrala, tak som ho vyhrala, keď som nevyhrala, tak nie, ale Bond v tom nemal žiadny. Ako vyzerá casting na akúkoľvek hereckú rolu? Vy to tam reálne musíte zahrať, alebo sa stačí len prísť, ukázať sa, to som ja, ako to je?
Väčšinou musím prísť a zahrať, mám dostanem text a musím tam proste do seba dostať to najlepšie aby, a zaujať, aby som bola iná než ostatné herečky. Casting je ťažký? Pre mňa je. Ale zase je to také osladené, keď ti povedia, nech sa páči, pani Sladková. To je super chceme pocit. Vás vidieť áno, v tejto hereckej roli. Čo teraz robíš? Čomu sa teraz venuješ? Teraz som dotočila seriál pre Jojku. Uh-huh. A nakrúcam v Prahe seriál. A... Ten seriál teda, aby sme povedali, že v ktorom ťa uvidíme, ten seriál sa volá? Prokurátorka. Som to nepovedala. A hráš tam čo? Advokátku. Prísnu? Prísnu. Takú, že pán Ostrič prišiel za mnou a povedal, vy ste presne taká svinia ako tá moja. Takže si myslím, že dobrú. Ale úspešnú Ostrič. To bude nejaký Chorvát. Zlatko Ostrič. Takú, že aj keď to nevyhrá, tak si z toho nič nerobí, lebo má dobré sebavedomie. A vedela by si si predstaviť, treba, že by si sa týmto živila? Advokáciou? Áno. V podstate to sú tiež takí herci, takže keď je dobrý advokát, dobrý herec, tak väčšinou vyhrá. Vieš, prečo sa pýtam? Lebo viem, že ty si napísala aj knihy, ergo si tak trošku aj spisovateľka. A vyštudovala si veci, ktoré nie až tak celkom súvisia s herectvom, to znamená, že si aj pedagogička, mohlo by to tam byť. Hej. A zároveň si aj herečka, že čo ešte by si teoreticky... Ešte vyrábam šperky. Toto, čo máš... Áno. To vyrábaš ty? No, mohla ísť na celé inkognito. My sme hľadali by sme všetky profesie. Keby si obsiahla úplne všetko. Tak musím sa nejako uživiť, že? Jasné. Ale ja si myslím, že s týmto ty až tak veľký problém nemáš. Robím to, čo ma baví, hej. To je veľmi dôležité a je vidno na tebe, že sa ti v tom darí, lebo na človeku sa to tak ako keby odzrkadluje vždy. Tak ti ďakujeme veľmi pekne. Vlakom zasa do... Zajtra. Prahy. No, tak si celkom užiješ. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakujem. Uži si ešte to naše. Verím, že stále aj tvoje Slovensko. Hej, inak zmijavý je rodačka. A ideš aj na záhoj? V piatok mamina má 60. Takže príjemne s užitočným. Áno. Vlastina Svátková. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. A toto je vždy úplný záver, kedy vám poďakujeme za priazeň. Ak už idete spať, dobrú noc, ak ešte pozeráte televíziu, tak veľa pekných programov, ale krásny večer. Verím, že tlieskate absolútne všetkým, ktorí sú súčasťou tohto inkognita, alebo každého inkognita, ale takmer každého. Alebo každého. Dajme ešte raz, nepáči sa. Všetko dajme ešte. Dobre. Áno, inkognito je o zábave, je to zároveň taká manifestácia povolaní, ale naozaj len taká, daj mi si to ešte raz, nepáčilo sa. Hmyz sympatia. Hmyz sympatia. To je hlienka. A hlienka, keď má plné dutiny. Keď má plné dutiny, je hlienka. Ty bagáče môžu zabúdiť do režie. Uvoľniť, ktorý chceš.